poistení, o odvode z poistenia, tak ja len pripomínam, že takýto odvod 8% pri povinnom zákonnom ručení existuje celé roky, je fúzatý, bradatý, proste si ho všetci pamätáme. Keď sa zavádzal, tak spôsobil tiež paniku medzi poisťovňami a po rokoch fungovania veľmi dobre vieme, že hlavne konkurencia, ktorú tak vyznávame aj vo finančnom sektore, dúfam všetci, ak tu sedíme, že funguje a že platí táto konkurencia. Takže v tomto prostredí sa konkurencia pri tomto type poistenia postarala o to, že ten prenos do cien bol minimálny alebo žiadny, alebo dokonca sa boli schopní porovať poistenie medzi sebou a v konkurenčnom súboji zásadne tento typ poistenia znížilo. Chcem povedať, že poistný sektor ako celok bol celé roky od krízy roku 2009 nedotknutý. To znamená, odmietam výzvy poisťovní o tom, že je to nejaký selektívny trest na nich. Pozrite sa na to, čo museli znášať od štátov, od Európskej únie, od ECB banky. Nechcem hovoriť o bazelských pravidlách, nechcem tu hovoriť teraz o rezolučných fondoch, ale banky naozaj museli znieť oveľa viac a poisťovne vôbec nie. To znamená, celé to obdobie si poisťovne podľa mňa veľmi nažívali v závetri, bez toho, aby si niekto všímal. A ak sú takisto tu náreky, povedzme, malá penetrácia ich produktov, tak ja som im to povedal priamo do očí, že problém vidím v nich. To znamená, treba sa opýtať občanov, ľudí, ako sú spokojní s kvalitou služieb poisťovní, ako sú spokojní s vyrovnávaním poistných udalostí. Aké máte skúsenosti s tým, keď ste boli poistení a mali ste potom nárok voči poisťovne, aké to boli doťahovačky a podobne. Takže ak hovoríme o kvalite týchto služieb, tak jedným z dôvodov, čo je za tým, že máme povedzme malú penetráciu, malú obľúbenosť medzi Slovákmi z hľadiska poisťovania, je aj kvalita týchto služieb. O tom som presvedčený. Zároveň som vám mal povedať, že padlo rozhodnutie, že rezort financií začína pracovať okamžite na veľmi prísnej legislatíve, ktorá bude regulovať výšku sprostredkovateľských provízií v poisťovníctve, ale aj pri poskytovaní ďalších finančných služieb. Pretože naozaj málo kto z nás vie, že ak uzavrieme poistnú zmluvu, tak niekedy rok, dva platíme len províziu sprostredkovateľmi. Dostal sa sektor poisťovníctva, ale aj iné oblasti, nechcem teraz menovať, do područia, do závislosti od